Si grafik, editor, fotograf alebo programátor, ale stále nemáš zákazky? Je veľká pravdepodobnosť, že robíš jednu z týchto troch chýb. Chyba číslo 1. Robíš zadarmo v nádeji, že si ťa klient neskôr zaplatí. Ak niečo robíš zadarmo, väčšina klientov si na to zvykne a nebude mať dôvod ti za to platiť. A vieš, čo je ešte horšie? Pravdepodobne ťa odporúča niekomu, kto bude chcieť tiež niečo zadarmo. Ak chceš skúšobné projekty, rob ich do svojho portfólia, nie pre klientov, ktorí ťa len využívajú. Chyba číslo 2. Pýtaš si primálo. Myslíš si, že keď dáš nízku cenu, získaš viac zákaziek? Omyl. Nízka cena ti nepriniesie rešpekt ani kvalitných klientov. Práve naopak, budeš pôsobiť ako niekto, kto si neverí. A vieš, čo je najhoršie? Slabí klienti sú často najnáročnejší a najproblémovejší. Chyba číslo 3. Čakáš, že klienti prídu sami. Ak len sedíš a čakáš, že ti niekto napíše, môžeš čakať do nekonečna. Klienti neprídu len tak. Musíš byť aktívny, hľadaj dopyty, oslovuj firmy, ukazuj svoje práce na sociálnych sieťach. Ak sa klienti o tebe nedozvedia, nemajú dôvod si ťa najať. Do komentáru napíš, ktorú z týchto chýb si najčastejšie robil práve ty. Pre viac takýchto typov nám nezabudni dať follow.